Prajem vám príjemný dobrý deň, vážení občania, vypočujte si oznamy Mestského rozhlasu. Mestské múzeum v Seredi a Slovenský národný archív v Bratislave vás pozývajú na prednášku Reštaurovanie historických kníh, umeleckých diel a rukopisov, ktorá sa uskutoční 21. mája v sobotu o 10. hodine v Mestskom múzeu. Mestské múzeum v Seredi vás srdečne pozýva na koncert kapely Close Harmony Friends, ktorý sa uskutoční v sobotu 21. mája o 16. hodine 30. minúte v muzejnej záhrade. Vstupné je 5 eur. Predpredaj vstupeniek je v kine Nova. Kino Nova v Seredi vás, milí spoluobčania, pozýva dnes 17. mája na sledovanie dokumentárneho filmu s názvom Trabantom do posledného dychu. Začiatok predstavenia je o 19. hodine 30. minúte. Oznamujeme priaznivcom futbalu, že v majstrovskom zápase Doxbet ligy v nadstavbovej časti o postup sa stretnú SKF Sereď, FC Lokomotíva Košice v nedeľu 22. mája o 17. hodine na štadióne SKF Sereď. Srdečne vás pozývame.